Farma v jeskyni pre mňa znamená osobnú odvahu. Prostor a čas se rozvíjet, a to v jakémkoliv smyslu toho slova. Tvorbu bez limitu a bez hranic. The merge of media, physical theater and dance. Miesto, kde môžem zdieľať to, ako vnímam život a svet. Strongest physical theater. Pohyb na samé hranici možností lidského těla. Nekompromisnost. Výzvu. New topics. Hlubka do témy. Energie. Big international family. A great team. Silný emoce. 17 let mýho života. Toto je môj súbor Farma v jeskyni, ktorý funguje už takmer 20 rokov. Je to nielen môj súbor, je to náš súbor, pretože je to cesta, ako sa dotknúť ľudí vo veľa krajinách z viacerých kontinentov a ako ich zasiahnuť na tých najcitlivejších miestach.